Predstavím tento nástroj, ktorý robil tento pán, ktorý tu je v zákulisí, tam v tom širokom klobu, čo je. Tento nástroj má najvyššie ocenenie na Slovensku, to je cena doktora Lenga, to je dlhodobá súťaž, na Detve sa koná. Raz za 7 rokov sa dostanú tieto veci na tú komisiu, to znamená gajdy a gajdice, sú raz za 7 rokov, možno to bude skôr, neviem ako vírus. Čiže cením si tento nástroj, to mi tento pán, keď som mal 60-ku, kedysi dávno urobil. Ej, boli by ma zabili pred vlastnopke jariní, ej, ale som im utiekol do hlbokej doliny. Ale som im utiekol do hlbokej doliny. Do hlbokej doliny, do hlbokýho jarku, ej, boli by ma zabili pre tú moju frajarku. Ej, boli by ma zabili pre tú moju frajarku. Jedna Anka, dve Anky, nepôjdem jak detvianky, ale pôjdem k lazníčky, to sa moje dobrie ženičky. Zvon ma pomýlil, ale pôjdem k lazníčky, to sa dobrie ženičky. Hejo!